Tak já si myslím, že to je dobrý prístup, že sa všetci takto stretneme tu na v Tatrách a určite to je ku prospechu kolektívu, aj keď je to individuálny šport, ale určite je dobré, keď sa tu stretneme všetci a máme čas proste sa spolu porozprávať a trošku si to užiť aj mimo nejaké vrcholné podujatie.